To popiči raketu na Čo? Tak? No, hej. Jak ti to pôjde, hej? Poďme, či mám šťastie. Vydušovšia. Dobre, kto hodí viacej, hej? Súčte. To musíš 10 kociať. 10. Ježiš, jednu. A tak to je to isté. No jednu. Jednu brzdá jednu. To sa to nie. Už sme si hodili. To je pekný už, no. Měl bys mi nové obavy. Měl bys mi nové obavy, když budeme zaprasané. To jsou barvní výnosy, takže pokud to mají nové obavy, to ti půjčí. Obavy, protože to má. Signál. Vůbec si to očistíš? Co buď má potom, hej? Už na to jenom pravidlo. Budú synchronovaní, ktoré sa zasynchronujú. Tam by to mělo být, že protože tam... A ty efektory sumoluje, nie? No právě. Bez toho, aby to niekto dal. To máš ľahšie. Wow. Jak se jmenuje? Morfotronic jak? Celfon. Dva sety a proč? Desynchroné. Nevyvolávaš v mojom grebe musím. Aj ten vyšiel. Takýto moment. Takže iba ho zapišeš. Set. Nie. Čo robí? Nemá teraz efekt, ale keď má efekt, tak vždycky, keď bude s množstvom, tak ho zničí. Aj keď ona by mala ísť do hrobu. Ale iba keď on bude, niekedy ona je jednak Zničia. zničí ako efektov. Flipne mi ho ešte. No veď jasné. Dobre, posiela ho do hry. Ale útočí. Hej, on má ale efekt pri flipe. Posiela ho do hry. Posiela monštru. Jedno monštru. Jak takovou presa může? Můžeš. Můžeš, protože je takovou presa. Máš tam jenom kalbák, takže na to můžeš. Až to až vychází bude. Dáme si. To je otázne. Poslal som to, ale robím to tak. Efekt. Ako prečo, dobre? Čekujem do teba 1000. A čo si našiel? Čo? Fakt yes. OK. Takže mám 6200. Počkaj, zapnem kalkulačku, môžeš ísť veľa. Je to najkrajšie bez toho do deky. Špeciál. Mám za 400.
600. A môžeš ísť. Negiemy tego, że... Set. Tak mal som ešte nemožný. Set. Pripravený sa na štruktúru. Videl si, čo v tom vidíš, nie? Pustíš potom. Nový chaos tomu. A ten light pulse, skúšal som ho na efekt. A to je iba proste... Nie je flip sama. Tak máš hlava, darka a šedá vyššie. Čiže šredá je stopol a efekt. Môžeš ísť. Skoro nad tím se kontroluje i... Já jsem z toho odsidoval, Ty si zase zkontroloval. Až ty sa rozplakali, keď ty si polder. No prosto vema. 6-8. Teraz to jsou Black Rose, Gaia, Flomwell. Môžeš ísť. Ani dostáva? Ty 7, to je Set a poď. Aha, takže aktiva... Máš stop. Dobre. Aha, dobre. Teraz mám zachránil len zázrak. Dobre. Zrovna zázrak není. Že skúpi. Vieš byť zasumovať? Viem anatomii. Normál sama. To si dej kríč, no. Čo to čo je? To prvé. 3. Beton. Jeden kantor. Hľadám si deku kartu. Vyvolávajú útoku. Zde ešte dostaneme. Môžem toto aktivovať na jeho summon? No je to special summon. Je? Dobre, môžem. Pokud to special summonoval, Hej, z deku. tak môžeš. Tak, reagujem. Už počkej, to je... To bylo přes efekt, že? No. Tak to nemůžeš. Už musíš na nálepčka. Vidím potom to ještě to nehážu. Bylo dopisné. Hľadám, tak sa monujem. Pohodu to tak, takže počkej. Dobré, šíš, tam, 10, 11, je to tak, počkej, když jede na něho. Ok, máš ísť. Už mi to dávaš. Posielam to do hrobu. Ťahám 2 karty, za každý kam môže povedať. Aktivujem cash case. Vidíte, by nie sajt, Ujik, to mi efekt fieldu do deku dávam. Poraz pešu? No, dobre, ja som... Hľadám Herakury od DF. Phase 2. Herakury cash case. Jeho voda. Zmeníš mu pozíciu, nie? Najprv hľadám, až potom mením. To si povedal s tým Blackom, vieš? Že ako On sa tiež mení? Všetci. Až na to, ktorý idú aj z refidávu, to je face, ale nevyšší, tá ženská.
Tá ide aj do defu, aj na hub sa potom môže. A šiel dole scénu, vlastne. Tak zachsekuješ to, čo myslím, tak som dohral. Už som vydal manžel. Ja. Neznám tě, trenero, neznám tě. Morovský rovák. Vďaka tomu si proti mne tak dáme. Tak, Vettel, keď zničím jeho, tak čo sa stane? Nič, on už pri zničení bol. Tiež je to len nič neberieme zničený. Tak to Vettel. Môžeš ísť. Ako je to, keď setnem field, môžem ho hneď aj aktivovať? Či v ďalšom kole? Setneš field, zničíš, No. a môžeš ho aktivovať aj to. V prípade set. Vyvoláva sa charakteristiky. Či za hrabu. To už môžem znegovať. Je to efektnou tiež, ale charakteristiky. Ale vieš, to máš vždycky efekt. Jsem vágník strašný. Vieš, pýtaš sa každého. Pýtaj sa banán. Vieš, vypadalo som s tým mohol negovať akorát, tak čo si? Banán. Banán? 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 A keď si zničí cash case, tak to tiež nemôže. Či on Teď zase on nemôže. Ne, protože to je všechno efekt. Ono to přímo jenom special summon. Tak jak čo s tým, že Monster Reborn tiež nie. Ne, můžeš akorát, když střelil Cyprus neková, Gorze, Battlefield, Synchro. Exida. Bože, Ichal Sorcerer. Kvůli k tomu efekt field. Do defu. Zničí. Já se ti na to podívám. Čo zničí? No jeho zničím. Boj. A boj. Hej. Kvůlikov efekt. 1400 do teba. 1400 do teba. 5001 útok nebudeš. Ťahám. Dobre, a teraz keď na ňo zautočí. On ide. No, mení sa pozícia len Nishida, čo má s nulovým atakom a pes. Ten, čo má 1800 def. Nemám ho, pretože by som ti ukázal. To som ešte nič synchro. Dneska mi idú úžasné. Set. Či? Treba, aby si zničil, lebo nemám tu negovu. No hej, ale tu to dostávam. Ešte rozumiem, 1-4. Ale pořád se na to podívám, protože vidím, že nevím, na to jde. Normál? No, špeciálne. Môžeš ísť. Konečne. Normál. Exit. Dobre, ešte som ti ujadal. Detach. GG. Dobrá hra. A pozri sa, čo ja mám na jediný tunek mi prišiel. Vyhral to Granny zápas. Tak jeho som mu dal ja. Zero detachom. Kokosoj, Black Hole. Máš ten Black Hole po ruce? Tu je.
Ja počúvam, ja som mal na ruke Fox a čakal som ešte tu Fox, že má sa tu Bigogu. Kokos, toto tu je také trápne divadlo. Moja tradícia. Synchra neviem, niečo vykobal. Tak a ste oznámi, že môže. Čo na teba nasleduje? Chceš sa jedovať, hej? Dobrze sa dožem. Gorzera môžeš... Takže jenom... Viem, čo na teba nasledovať. Dáme jednu side. Dáva. Dobre. Ale ani trepky mi páči, že ešte Vieš čo? No aspoň sa môžete samogám rovnať trošku. Čo robíš? Ti vypadlo. Ešte ty vyťahneš na mňa systém down. Máš systém down? Ja ho mám. Ty máš no super, ale... Systém down je mal... Chceš prvý? Áno, a som dole. Hej, mám taký divný... Vymeníme deku. Hej, ale extra nie. Tak ja môžem... No, ani neviem. Naga dúžovo. Naga dúžovo. 6. Normál som elektriku. Čo vy? Neviem, proti jednej karte? Hej. A logistika. Lebo by sa to všetci nenávideli sa to. To je teraz. Nepripravený. Palo, ako sa darí? 1-0 zatiaľ pre mňa. 1-1. Hej. Pekne. To je vyhral. Ale aj tak. Keď dáš boc proti onému metadeku, tak je to úspech. Nakradil ma jediná karta. Zistuješ označením... Nejaký vlast tam bol. Asi. Zabijem to, kto mi tam tie vlasy je. Môžem? Tady super. Ja sa nezabudni pozrieť, že čo som nechal dole. Ten prvý, že? Ide sa na to. Wow, to je Špeciál. to je... Ja hej, viem ako sa nie. Čo ja skadizma? Targetujem, vyvolám sa. Ja vyučujem s rovnakým, či s útokom niečo, nie? S útokom 400, iným menom, nemuša. No, ešte nejde ti dávať prekladajú, ešte budem ono veľa vyťahnuť. To sú 4 kantre, 6 kantre, 8, 5. Ďakujem. Takže 4 kantre. Efekt. Mal summon. 6 kantrov. Špeciál summon 8 kantrov.
Viem, prečo nenávidím samurajov. Ideme. Myslím, no. Má ešte 20 minút. Efekt. Minus 4 countre. Grandmaster 6 counterov. Taká. Dáš mi dolu tých 4000. Ja, aj to máš 4000, dobre, tak si dolu. Minus 4 kizán. Tu sú 4 kantre a ešte ďalší kizán. Ale baví ťa to, lebo ja debil nespravím to a ja si pod tresu dávam pozor. Ešte som ho vysihnúť pekne. Nebol som presnúvaný. Čenko! Takto sa to hrá, Gateway a Aores. Ako ste na tom? Koniec? Hej.